umieť level 40, nolité. Ale kokot. Nebudeš to mať, Petrich. Prečo nie? Není šanca. Halúze to sneží normálne cez streku do tebe. Však je diera v streche. Není, ti to pôjde. Dobre, nie? Však sa pozri hore. Nie. On sa na mňa pozera! Silent Hill. To je... kurve. Toto práve by som vymazal z hry. Mhm. Instantne. Idete po mňa, alebo ako to mám chápať? Ako je pri mne. Ja opravujem. Však ale Jakub sa s ním naháňa a Peter má piči s druhým. Boha mi tať, čupi. Boha. Idem ťa skúsiť zhodiť, Braňo. Však poď, ako chceš. Už nestíham na nikom chod. Naháňam sa s ním? Abo vieš čo? Naháňam sa s ním. No nepustí do toho basementu. Poď sem, Petrik, alebo niekto. Ja tam nejdem. Vieš. On doslova ťa čupí, Braňo. Ferány piču v rachu to. Ja zaslal, preto nemu nedá hrať. To je jebutý vyjeb. To je vyjeb spoločnosti. Jak ma videl, kurva? Nedojdem k tej palete. Nedojdem proste. Peter, on je tu meter. Poď, ja si ho vezmem. Hej, to povedz jemu. Do piče, kurva, vyjebaný kokot. Čo proti nemu robíš? No, pojedeš sa. Dáš si zbraň ku hlave a sláši spúšť. Videl si? Hej, videl. Povedz mi, že tu nešlo. Počkej, to prečo je náš? To vy... Hej. On teraz ma tak rašne, ale počúvaj. Hej, rašuje teba. Tu nie sú okna na tejto mape. Píčo, a nedá sa preskakovať cez okna. Nedá. On ho má v píči, on ide po mne. Hej no, to je tunelár vyjebaný kemper. Tunelár vyjebaný. Kúpi si najvyjebanejšieho hýra a normálne ide tunelovať. Čurák vykcaný. Jebte na mňa, ja mám zemníky. Toto je taký pičus, vypíšený si pičený, pičus pičiako. Ide ku vám. Jasné, starý. Ešte, že si taký slabý, ty kokso. Ale on sa na mňa vyjebal. Veď jasné, to je čúra. To som, že si na punke, Peter. Nie. Tak, ty si kalkot. Ešte. Takže, ty si sa ani nezačal, Peter. Vždyť je, že ma berie. Tebe jebe. Však si tam 5 minút ležíš. Ja viem. Som on vidie, keď sa hiluješ. On vidie, keď sa hiluješ. To je v piči. Ja sa skús odplaziť ku Hexu. Že ku Hexu. Hej no. Takže normálne nič. Normálne s ničím nás vyjebal, jak žebrák. Však to je hero. Mhm. Čo ti bije? Takže si kúpi buz ranta, čo dáva na ranu a noobs. To je retard. Dám mu report. Ale by som mu tak kopol do hlavy špicom, že bych videl. No pome, pome. Nolité, nolité. Ale kokot. Boha. Čo ja hovorím, Petr, že to nebudeš mať, ve to zdaj. Ale pičo, ja to nevzdám. Však ja zákoho je ťažký gameplay a za tých DLC hero, keď oni majú, že sú hard. Hej no, to ako... Pochopím, keď to je pre nejaké vyjebané nurské. No, ale normálne sa mi zdá, že ten s tým bielým stichtom, pro ktorému sme hrali, tak na ňom je, že hard. To mi povedz, že čo za krípľa, tam mohol normálne dať štítok, že hard. Čak to doslova, keby som bol slepý, tak s ním vyhrám hru. Pilkár, dobre, počujem. Grehat chytský. Bár to heal byli, bár to není ten druhý. Hej jo. Mňa vidí. Jak to, že ma trafil, keď som sa pohol? Jak som to fajn ešte upravil. Ide po tebe. No nič, ja idem hrať na to témy. A blikaj perk, blikaj perk. A tu je tak, kde? Ja idem, ja ti idem kradnúť, Peter, lebo ako ty kopsa.
Hej, berie ťa. Hej? Nie, niekto tu, to ten zobral. To som bol ja, Petri. A tam si nenechám všetko. Es a zaňát. Neverím, že mi to vyšlo. Hurikán, čo tu robíš? Je tu. Počujem. Prečo si nemohol hitnúť teba? Ty by si to bol preždiu, kurva. Ale prečo? Ty si šéf, Peter. Prečo? Ja le kurva stáčal som tým nadzadníky. Pekne, Hurikán. To on ma vidí, alebo čo je udelený? Však on sa pozrel hneď za stenu instantne a sekol. Za stenu, chápi len tak ničo nič. To ako WTF? On da, buď má nejaký wallhack, alebo ja neviem čo má. Ako jebe ti? Čiže normálne on prišiel a za stenu ma jebol. Ale mňa ani nemohol počuť? Meme. Ja tam slovo bolej, braňo. Aby som tú pilku chytil do píči, tak. Tak čo? No gosh. By som mu z toho lišťa ujebal hlavu. To je život toto. Kde je Peter? Už ho vidím. To tam? To je Ed! No boha. A už srpne. 3, 2, 1. Wow. Aha. To je dobré, že ho aj počuješ. Čak. Ja sa ti idem pomôcť, že mi tak pani nie Čo? Doslova už som bežal na druhej strane palety a zároveň si ma pritiahol. Chlapci, na to nemáme znárok. Nemáme. To je tak OP buzerant. Ale to proste nevieš, odkiaľ ide ten retardovaný creeper. Hej. A v tom sne to je najväčší trash. Bude fejková alebo nie? Stoj! Jasné, že je fejková. To doslova tento vrah ukáže všetko. Pekne, Peter. Čo? Je tu? Je tu meter. Nie. Je, doslova mi je za chrbtom. A to je náš chrbtom. Dobre, no, tak ja mám ikáčko. Golohla chlapci. Danke, Peter. A to on keď ťa akože hitne, tak ťa dá automaticky dosť, hej? Mhm. Nejak tak to je. Nie. No to si ako skúšal šťastie riadne. Vedele, videl si, ak ma trikrát tak už myslel? Hej. Čo ti je, on má ešte aj noet. On má ešte aj noet. Pozri sa. Však vrajem barbecue and chili, noed, bitter murmur. Mm-hmm. Však on má všetko, že len nás vidí. Zhodíte ho, nie? Jedem k nám. Počúvaj. Dobre, úspešne som utiekol. To nemáme ani gen? Normálne, stále to tu má. Stále má hex kľúček. Ja som pustil myš! Neviem, hľadám ho. To je taký shit hra, Čo oni dojebali mi povedz, že teraz normálne každou hru sa mi stane, že zhodím paletu a prehodím ma na stranu killerovi. Čo oni spravili, že sa to robí furt? To mesiac dozadu nebolo boha, že sa ti také často čo si stalo. Teraz? No aj stále. Aha, pekne. Lebo na milisekundu som prestal mačkať. A čo robí ten náš? Čo? Nič. No tak ja nejdem robiť to isté. Ja to mám piče, aby ako on si myslel, že ja idem skapať a on si uteče. Našiel ho. Tak ten náš je retardovaný. Víš? Noes. Našiel. Ale? Teraz on našiel síce heč, ale ty môžeš tým hečom aj tak utiec. No? Uver.
To bude 200 IQ play. Neverím. Ty píky. Ja som ešte behol do cesty. Mm-hmm. A podľa mňa chcel ísť úplne preč. Mne sa to už ak šlie nechce. True.